19. august 2013. Ostáva mi už len deň na dokončenie autoportrétu. Aká vlastne som? A aký je môj príbeh s kamerou? Rada snívam. A často lietam v oblakoch. Niekedy aj doslovne. Môj príbeh s kamerou sa ale začal fotoaparátom. Nie týmto. Takým kompaktom. Aha, to je on. Môj prvý. Bola som zvedavé dieťa a on mi pomáhal zachytiť zaujímavé momenty. Tento som dostala pri nástupe na strednú. Brávala som ho so sebou na všetky výlety. Prežíval spolu so mnou všetky moje bláznovstvá. Keď už nezvládol ten nápor, prišiel tento. A on ma uviedol do sveta videa. Pri fotení či kamerovaní často zabúdam na svoje povinnosti.